aby som sa ešte pána Šimona chcel spýtať, že Robert Fico a aj iní politici z tohoto spektra napadali políciu, policajného prezidenta Hamrana, že vlastne tým, že na nejakú dobu zadržali šéfov poľnohospodárskej platobnej agentúry, že nám poškodili meno v zahraničí a že obrali roľníkov, farmárov o peniaze. No tak ako to vnímate vy? Má ten Hamran sa len dívať na to, čo sa tam deje, alebo má mlčať radšej? Pán redaktor, nielen pre oblasť pôdohospodárstva, ale všetko, čo sa deje v polícii, to, čo dneska tu máme možnosť vidieť, tie problémy v tejto krajine, koľko vysoko postavených policajných predstaviteľov pozatvárali, špeciálni prokurátori, je právoplatne odsúdený, je výsledok a je dieťatom Roberta Fica. Ak chcete, aj Andreja Danka, aj Petra Pellegriniho. To bola ich vláda, ktorá to sem doniesla. Ja chápem a my chápeme, že ich to ťaží a bolí a túto bolesť chcú preniesť na nás. Aj tá dohoda, keď existuje to, čo ste pred chvíľkou spomínali, tak je to len dohoda preto, aby oni sa vyhli zodpovednosti. Ale generálne musím povedať, ak chce táto krajina raz a navždy ukončiť obdobie také, ako bolo za Mečiara alebo za Fica, tak musíme túto éru Fica ukončiť riadne a s odsťou a nech padne komu padni. Keď niekto porušil zákon, tak nech za to nesie svoj trest. A čo sa týka tej platobnej agentúry, myslím si, že nikto viac tej platobnej agentúry a poľnohospodárom nemohol ublížiť ako prípad dobytkár. A to bol systém, ktorý prevádzkoval Andrej Danko a jeho ľudia s Robertom Ficom a s jeho ľuďmi, s Böderovcami, ktorí platobnú agentúru sprivatizovali a žili na úkor sedliakov. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.